Ahoj, sme Woven, sme štyri architektky, Veronika Michalíková, Marianna Macová, Danica Pišteková a ja som Anna Čefalvaj. Spolu tvoríme štúdio Woven, ktoré sme založili v roku 2010. Stretli sme sa ešte na škole, Vysokej škole výtvarných umení ako študentky architektúry. Venujeme sa malej architektúre, čo sú rôzne pavilóny vo verejnom priestore, atypický mobiliár, inštalácie alebo drobná architektúra. Okrem toho už 10. rok organizujeme jednak jednej workshop. Jednak jednej workshop je letná škola stavania drevených konštrukcií pre študentov a študentky architektúry alebo príbuzných odborov. A teda workshop organizujeme od roku 2013, je to už náš 10. ročník tento rok. A vlastne workshop je podujatie pod odborným vedením. Prvé roky sme volávali tutorov z Fínska, z Dánska alebo z Austrálie a od roku 2020 vedieme workshop ako Woven. Rôzne občianske združenia nás volajú do rôznych typov verejných priestorov, s ktorými sa rôznym spôsobom vysporiadávame typológiami, ktoré radi nazývame, že sú otvorené interpretáciám, ktoré možno trochu provokujú a dávajú priestor na možnosti, rôzne možnosti využitia. Nikdy dopredu nevieme, čo budeme stavať, je to vždy pre nás veľké prekvapenie a takisto to, ako ten objekt funguje vo danom verejnom priestore, je otázkou, ktorú si zodpovedáme celý čas, vlastne odkedy tento workshop robíme. Tvorili sme už v rôznych prostrediach, v mestských parkoch, začali sme vlastne v areáli detského letného tábora. Postupne sme prešli napríklad poloverejným priestorom kaštieľu v Moravanoch, zabudnutými prostrediami, ako bolo napríklad Lido v Piešťanoch, alebo zabudnutými, povedzme, prostrediami s potenciálom. Takisto sme boli minulý rok v Starej Ľubovni, kde sme oživili nevyužívaný trojuholník zelene. Samotný proces workshopu začína analýzami, skicovaním, samostatnou prácou, ale aj prácou v tímoch. Po prvotných koncepčných nápadoch sa vyberie spoločné dielo, ktoré sa vypracováva v tíme cez modely, konštrukčné výkresy a keď je podklad na realizáciu pripravený, prechádza sa k skúškam jednak jednej, k mock-upom, prácou s nástrojmi. Radi by sme zdôraznili, že teda tieto objekty, ktoré vytvárame na workshope, sa stávajú súčasťou verejného priestoru. A možno taký pekný príklad, na ktorom sa to dá ukázať alebo vysvetliť, je rampolína v Partizánskom, ktorú sme postavili v roku 2019, kde nás pozvala Katka Janičková z občianskeho združenia Fabrika umenia. A rampolína teda funguje v parku Milana Rastislava Štefánika ako taký atraktor, ale zároveň je to stage pre rôzne podujatia, ktoré Fabrika umenia organizuje, ako rôzne koncerty alebo pikniky, ktoré stmelujú danú komunitu. Ale zároveň teda je to prvok v parku, kde môžete sa prechádzať, môžete sedieť alebo proste tráviť čas akýmkoľvek spôsobom. Ako sme už spomínali, organizovať workshop nás od roku 2016 volajú rôzne OZ-ka. Toto sa prelomilo v bode, kedy nás zavolala Lívia Gažová do Piešťan. Vtedy sme vlastne tvorili prvýkrát vo verejnom priestore. A odvtedy sme nazbierali rôzne skúsenosti s partnermi typu vedenie mesta alebo jednotlivec, ktorý chcel priniesť niečo do svojho mesta alebo občianske združenia. A tie skúsenosti sú tiež rôzne. Niekedy sú tie objekty nominované na Cezara, aj keď to používanie nie je úplne ideálne. A niekedy sú tie objekty naozaj obľúbené a vyhľadávané.
Čiže je dôležité, že sa stavajú súčasťou verejného priestoru. Tak ako vidíte na obrázkoch, toto je spomínaná rampolína, ktorá naozaj v tom meste žije, alebo uvo, ktoré bohužiaľ dnes už neexistuje, ale aj to je osud tých našich vecí, ktorý bol súčasťou teda Lida v Piešťanoch, ale konali sa tam taktiež rôzne typy performance, alebo detská mali radi na naháňanie, alebo proste tínedžeri tam posedávali. Takže to využitie a ten osud tých našich objektov je naozaj rôzny a vlastne pre nás veľmi zaujímavý. Dosť často nás lokálni partneru pozvú s nejakou predstavou, že čo by tam potrebovali, či je to stage, alebo možno aj lavička. A vždy mu potom vysvetľujeme, že sa snažíme počas toho workshopu vytvárať nejakú novú typológiu a opúšťať vlastne tie typické definície nejakého mobiliáru do verejného priestoru a snažíme sa vlastne aj tie úlohy zadávať počas workshopu tým študentom tak, aby sa vlastne úplne oslobodili od nejakých zadefinovaných tvárov a foriem. Tu vidíte napríklad, ako tá rampolína sa používa počas nejakého koncertu ako stage, ale predsa len je to také, že ono to sa stáva potom stageom aj pre nejaký súčasný tanec a môže to byť akože naozaj nové formy využívania, akože to s tým experimentuje a vyslovene si to pýta, aby tí ľudia to tak trošku ako keby vyskúšali, že čo všetko tá forma ako keby ponúka a čo všetko sa s ním dá robiť. A podľa mňa to pripravuje tých študentov a študentky aj na takú prax v budúcnosti. Máme za sebou 9 celkom úspešných ročníkov, niektoré úspešnejšie, niektoré menej. Ale teraz teraz pozdravujeme vás z Prievidze, kde máme 10. ročník a predpokladáme, že posledný ročník tohto typu workshopu. A po tých 10 rokoch plánujeme publikáciu. Ďakujeme. Mm-hmm.